Paťo, pošleš niekomu moje číslo, ja ťa nahlasím policajtom, prisahám Bohu. No, prvo mi povedz ten tvoj plán a potom si rozmyslí. Akože kľudne povedz meno, neviem čo, bardiakú blbosť, 19 rokov mám. Ale to číslo fakt nechcem, aby niekto mal, lebo už nieraz sa stalo, že mi proste fakt Bars dovolal a nechcem znova, fakt nechcem, ďakujem. It's okay, we don't do it on... Tak v tom momente ťa roztrhám jak hada. Normálne je, že je... To niečo... Jaj, to si daj. To pohode. To mi je jedno. Tam si daj, aké chceš. Vždycky spravené? Nie. Moje. Ty sa pôjdu ešte len robiť. Očúvaj, no čo? Semafor. Nechodila. Ja viem, že sú tam semafory. Však som takož tady išla, keď som šla na autoškolu. Neprehovorila. Ani neplánujem. Teda tak, toľko k tomu. Neplánujem moc. Neviem, mne to vyhovuje, ja mám taký kľud a je mi fajn. Bez celého vnitřného. Bez všetkých tých oných. Inak, keď máte niekto Juline číslo, pošlite mi ho prosím do správy. Pretože mne včera niekto písal. A ja fakt ako, neviem, no zostala som z toho vyklejená trošku. Iba chcem vedieť, že či to bola ona alebo ne, lebo neviem, mňa nikto iný nenapadá. Čak aspoň za 50. No, ďakujem. Odkiaľ si z Pezinka? Koho zavolať zase, či čo? Obočie zmizlo už dobrú chvíľu. To je, už dávno zmizlo to obočie a ono tak aj zostane. Ne, no nepripojíš. No. To ne, toto nechcem také. Vieš čo, mne naposledy, keď mi volala, ale ja ju mám uloženú, či to nemohlo byť jej číslo. No, naposledy, keď mi volala, tak po mne pýtala peniaze. Akože, a ja som jej vtedy povedala, že... No, neviem. Presne preto sa nechcem s nikým stade baviť. A ti mi zločili za pičo, Čo? No, ja neviem, ja sa nebavím, ani nestarám do toho, mne to je jedno, ja som sa s ním prestala baviť veľmi dávno. Obočie není, ani nebude. Žurpený. Pekný fešák. No, pasty. Je to milióna. No, ale však to bolo akože, ja neviem, možno rok dozadu, v zime nejako, alebo kedy, 2, tak nejak rok, 2.
Neviem úplne presne. Som sa nejako nechcela som to ani riešiť. Potom viem, že mi znova bolala. A to som tuším možno nezdvihla ani. Ale čakaj, takto. No tak, čo ti poviem, tak nech proste dávajú rodičia. Ja som povedala, že ja to nebudem podporovať ani za nič. A s tým, že aj ísť na mňa fakt s tým, že mám vybrať bankomat cez telefón a že ona si to vyberie, no ne. Koľko mi je? 19. Som to vypla. Takisto, ak som to zdvihla, tak takou rýchlosťou som to aj vypla. A vtedy už mi nezavolala ani napísala. Aj sa mi to tak ľúbi. Tak mi je fajn. Joj. Hoci kedy random ti volá, či čo? No ne. Ja som ten posledný človek, ktorý je na takéto veci. To keby mi raz niekto takto zavolá, tak ho ukameňujem normálne na mieste. A presne preto nemám Snap. Chápeš? Vyriešené. Jo, je toto ešte veľa roboty na to. Spezinka. Kokos. Ja som pred chvíľou spapala, že celý balík cestovín a zase som hladná, normálne škrka v bruchu. Instagram mám úplne rovnaký ako mám TikTok, že Durovicová s dvomi a na konci. Máš ho aj v bio. To čo tu píšu? No, to tu je non-stop. Tu vám pripnem ten Instagram, toho máte, nech sa páči. Ďakujem. Aké je moje krstné meno? Barborka. Hej. Bože. Ticho sa mi chce. 2 dní a nejde mi. Teda máte tatko. Maminu. Pedinku. Naozaj som Barborka. Fakt. To som povedala aj v autoškole. Učiteľovi. Lebo on niečo diktoval mená a mi povedal, že Barbora. A som povedala, že to jakška, to ste mi povedali, ja som Barborka. A mňa to baví, takéto pičoviny. Ale fakt mi povedal škaredo. Mne sa viac ľúbi Barborka. Úplne pohode sa cítim. Nepredali sme dom. Dom stále máme, však maminu má v Pezinku. Chápeš. Áno. S mojim rúžovým kufrikom narodín. Takže pekne v Pezinku vo Viničnom. Do Trenčína chodím iba ja. Ďakujem. Ďakujem.
Nepoznám. Tu je vypísaný ten Instagram potom. Trenčín, hej. Ďakujem. Toto mám rada, túto čapicu. To je super. Je bombová. Snap? Nemám Snap. Áno, ja som veľká rybárka. Ďakujem veľmi pekne. Už to mám 2000, fakt? Ja neviem, ja to nevidím.